bližného svojho. Tak prikazuje učenie Kristovo. Učenie, ktoré pevne zapustilo korene do slovenských duší. Z viery a lásky vyvieralo odjak živa hlboké náboženské cítenie slovenského ľudu. Lásku k blížnemu vštepovali nášmu národu všetci praví služobníci Boží. Ale niekoľko mocichtivých kňazov na čele s Jozefom Tisom náboženské založenie slovenského ľudu zneužilo na získanie politického panstva. Sme štátom kresťanským, hovoril Tiso, ale už pod krížom, čo rozbíjal Kristovo učenie o láske a slobode. V znamení kríža, čo sa zrodil zo symbolov barbarského nemeckého novopohanstva, bubnov, ohňov a nenávisti. V záplave týchto znetvorených krížov nastoľovali zradcovia na Slovensku nekresťanský režim fašizmu. Náš kresťanský režim bude milosrdný a nemusí sa ho nikto obávať, hovorili, a na to prisahal Tiso. A povediem štát tak, aby sa v ňom uplatňoval duch kresťanskej lásky a spravodlivosti. Tak mi Pán Boh pomáha. Ale v zápätí ozvalo sa Slovenskom. Miesto ľudu vodca, miesto slobody útisk, miesto pravdy lož. A nad všetkým bič teror. Tuka verejne vyhlásil, že pre tých, čo sa vzoprú ľudáckému násiliu, otvoria brány Iľavy, ktorú vraj musel stvoriť sám Pán Boh. Oni, velitelia a vodcovia, vydali rozkaz. Hlinková garda a USB ho ochotne vykonávali. Bezohľadne prenasledovali, tríznili a umučili politických odporcov fašizmu. Nebudeme napodobňovať cudzie teórie a nebudeme sa opičiť po cudzích vzoroch, sľuboval slovenskému národu Tiso. Ale i hneď na to otrávil jeho dušu nemeckým výmyslom mýtu krvi a rasovej nenávisti. Tisíce byľagovaných putovalo na nútené práce a zaostnaté drôty. Pomohli protesty slovenských biskupov, ba ani pápeža. Milší im boli nemeckí katovia. A na Tisov popud snem tzv. Slovenského štátu odhlasoval beštiálny zákon proti ľudskosti, ktorým poslali na smrť 65 000 ľudí. Tiso vo svojom holickom prejave neváhal posvetiť ani tento zločin. A tak, ako roku 1942 nechal vyhnať na jatky Židov, po zrade na slovenskom národnom povstaní vydal nemeckým barbarom a ich továrniam smrti 20 000 bojovníkov za slobodu, hrdinských synov slovenského ľudu, ktorí zbraňami hájili ideály pošliapanej slobody. Poslal ich na jatky ako krvavú daň nemeckým chlebodarcom za posledné chvíle svojho panstva. Strašlivé ovocie slovenského fašizmu dozrievalo tu, v pekle nemeckých koncentračných táborov. Kde mali svedomie, keď ich nevinné obete trpeli zimou, mučili ich hlad a kosil mor? Kde sa podiel z nich cit ľudskosti, keď ich obete škrtil plyn a dňom a nocou vstúpal k nebu dým spaľovaný? Za Boha, za národ poslal na smrť 65 000 ľudí. Za Boha, za národ
Umučiť dal odporcov fašizmu. Za Boha, za národ nečinne prizeral, ako sa plnia hroby hrdinami oslobodzovacieho boja. Ale spravodlivosti nikto neujde. Za vdovy, za siroty zdvihne sa súd ľudu, aby vyniesol spravodlivý rozsudok. Lebo za beštiálne zločiny proti ľudskosti zradcovia slovenského ľudu sú osobne zodpovední.